po rána chodil, čo som sa pištoli nanosil. Toto vie, kto povie, toto vie, kto povie, čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navyhrážal viedni, čo naspieval dobrove, čo naspieval dobrove. Čo som sa s frajerkou nazchádzal, čo zlatých dukátov nastrácal, toto vie, kto to vie, toto vie, kto povie. Čo som sa povestí naslýchal, čo tu hej pálenky napíjal, čo naspieval dobrove, čo naspieval dobrove. Pekný piatkový večer, vítajte v show Milujem Slovensko. No, dobrá nálada v tomto štúdiu, asi ste sa dobre vyspali, čo? Ozaj, tak by som mohol začať. Ako ste sa dnes vyspinkali? Dnes, na to, že po deviatej. Už je piatok večer, presne. No ale čo už nepamätáte? Áno. Nepamätám, to už je tak dávno, Martin, prosím ťa pekne. Však medzi tým som toľko vecí ja urobil. Hej? Hej. Čo? Že si ani nepamätáš, ako sa zobil? Nie, že ten deň má krásnych, ja neviem, takých tých užitočných 12 hodín, ktoré žiješ tak aktívne. No a tak povedzí to, keď robíš veľa vecí, tak zabudneš na to. Ja napríklad viem, že som sa nevyspala dobre a budem si to pamätať. No, vidíš to. No, to je presne to. Ja, chcel som sa predviesť nejakú informáciu, ktorú som získal. Som sa dozvedel, že vraj, keď spíme menej ako 7 hodín, že to poškodzuje náš mozog. Mm-hmm. Tak ja som... A preto chcem povedať, a to sa na tej mape ukazuje. To nie je moja chyba. Ja málo spím. To je celé, priatelia. Z Bardejova a okolia. Aby nám nikto nenadával, že vraj je to veľmi individuálne, samozrejme. Ale priemer je taký, že človek potrebuje tak 7,5 až 8 hodín. Že to je taký úplne ideál. Mm-hmm. A keď je viac potom zase? Tiež to poškodzuje ako... mozog. Bože, nespatý. Čože už si zaspal? Tiež to poškodzuje. No, niekedy sa... Nestalo sa ti to niekedy, že si zaspal, ja neviem, na 10 hodín sa zobudil a bol si unavený ako pes? No, stalo sa mi to. Mne a sa strašne to... osprostie. A strašne osprostie. A vieš, keď sa mi to hlavne stane, keď si náhodou sa niekedy podarí, také z času na čas to býva cez sviatky, že si láhneš po obede náhodou, tak vtedy len staneš osprostený. To je už tá čistá ona, to už búraš do steny. To už ale také... To nesmieš nadlho. No. Po obede, akože keď si dáš taký, že 15 minútový, že len taký nakopávací šlofík. Tak to je dobré, hej? To je dobré. Keď zaspíš na hodinu, už je zle. Už nevieš, ale všeličo sa deje. Moje mame sa stalo, že boli na výlete s otcom a s priateľmi niekde v zahraničí a vždy tam veľmi zle spali, lebo nejak to celé nefungovalo. Ona raz na pláži, potom zrazu zaspala konečne, strašne rýchlo a strašne hlboko a po 15 minútach museli ísť, tak ju zobudili a ona nevedela, kto sú tí ľudia okolo nej. Kde je? To je ten muž, s ktorým teda 50 rokov žije a on jej hovorí, čo pozeráš, ideme do auta. A ona taká, že... Mysliac si, že teda asi sa s ním pozná a že teda radšej nastúpi a potom ešte v aute stále tých ľudí pozerala a asi o 10 minút tak nabehlo, že to je teda jej manžel a... Verím tomuto príbehu, lebo raz sa mi naozaj stalo, že som sa zobudil. Ja som sa musel opýtať, že aký je rok. Fakt som to nevedel. A to bolo ale v tomto saku, nie? To bolo v tomto saku, nie? To bolo... No, nie len táto téma bude dnes večer zaujímavá, lebo máme tu takých hostí, ktorí sa rôznymi zaujímavými témami zaoberajú. Budeme ich rozoberať s kapitánmi Adel Vinceovou. Dobrý večer. A Danom Danglom. Dobrý večer. Samozrejme, že nám vždy večer... Skvelé pomôže naša kapela Milujem Slovensko Band dnes Anabela Molová a Martin Madej. Milujem Slovensko. Ja musím povedať, že ste zasa vytiahli nejaké také módne... Ja som začala radšej prvá urážať. Aby to nepadlo na teba? Hej. Ja som ťa zbadal a som si tak spomenul hneď akože na svoju mladosť. Ja mám pocit, že mladosť? Mne to prípada, že Adelu obliekajú tak, akoby fúr nejakom inom stiffy filme učinkovala. Akoby fúr mala akože odletieť niekam... Neviem, či to nechce niekto naznačiť, že by si mala už odísť z tejto planety. Áno, alebo, lebo akože fakt ty si oblečená fúr nejakom skafandri zvláštnom. No, pozrite sa na to. Inak akože je to štýlové, ale počúvaj ma. No, ja viem presne.
Zas, dobre, ako nebudem vyskakovať, hej, lebo ako to... Ja vám poviem, akože čo to mne pripomína. Čo? Pomôže mi kapela, dobre? Tuto je Adele. Čo mi pripomína Adele? Personal. No, dobre. Dáno, čo? Ja sa si vybavil, čo mne to pripomína, hej? No. Dobre, no. Dobre, tak daj. Viete to? A to by ste mohli dať. No dobre, no ale počkaj, teba sme vynechali, tu je jednoduché. To len tak, lebo si sa obúvala do toho saka môjho. Vidíš to, jak sa to vrátilo rýchlo? Ja som z Depeche Mode úplne spokojná. Konečne tu zaznela kvalitná hudba. Jups. Tento druh humoru by som očakával skôr po pravej strane, ale... Nie, samozrejme, že nie, ale ako cítim sa samozrejme, že dotknutá ľuďmi, ktorí nevedia, čo je móda, ale preto tu mám hosti, ktorí... Tak. Sú trošku viac na tepe doby. S nimi sa veľmi rada porozpráva. Nech sa ti páči, Adel. Idem na to. Páči. Priatelia, ja mám asi aj za úlohu nejako vysvetliť celú túto zostavu, pretože je to taká influencersko-podcastovo-youtubeová zostava. Ľudí, ktorí sú naozaj, musím povedať, že všetci aj teraz z môjho osobného pohľadu veľmi zaujímaví a robia veľmi zaujímavú tvorivú prácu. A Dano, ty máš vlastne podcast, ktorý sa volá Mozgová atletika. Denis. Prepač, Denis, Ježiši. No, to sa mi stáva často. Prepač, akože Dano som úplne, prepač, Denis. Dano sa asi podobáme nejako. Ne? Nie, len to meno. To nechci. To meno mám tak hlboko vrité. Čo si to povedal? Denis, no, to sa inak rímuje s rôznymi vecami. Tenis, vidíš, tak som no. Si to mohla zapamätať. Hey, no. Ale ty máš rád taký humor, taký, akože... Taký... Ja to nazývam, že primitívny. Ja to mám veľmi rada. No. Ale nevyplýva aj z rôznych, tak vidíte, robíte veľmi taký akože náučný vzdelávací podcast, ale zároveň veľmi vtipný. Nevyplýva z nejakých výskumov, že ja som to niekde čítala, že napríklad o takých, že prdoch a fekálnych veciach a primitívne veci vlastne najčastejšie rozoberajú veľmi inteligentní ľudia? No, je to možné, lebo my keď sme s tým podcastom začínali, je to akože že edukačné veci a tak my sme čakali, že to bude zo pár ľudí počúvať. Pretože ešte do toho dávame ten primitívny humor. Uh-huh. Ale my sme dali ten primitívny humor a zrazu sa to začali zaujímať ľudia, ktorí by sa normálne o to nezaujímali. A to nás veľmi prekvapilo. Čiže to nebola opäť odpoveď na moju otázku, ale vlastne ste pritiahli primitívnych ľudí tým pádom. Áno, ja nerad odpovedám na otázky, ktoré mi ľudia dávajú. OK, ale ako ja tomu fandím, pretože tomu sa hovorí, ospravedlňujem sa, nie na to podľa mňa slovenský ekvivalent, aj slovo ekvivalent už je príliš, ale je to vlastne edutainment, že to je zábava, teda vzdelávanie cez zábavu. To bol taký asi tvoj zámer, že aby to nebola úplná nuda, typujem. Tak ja som... sa rozhodol dať do toho svoju osobnosť. A tá, to, má, tá je trošku primitívna. Tá je primitívna. Jaj, to je dobré. A tak to vypálilo. No. To je super. Ty si inak vzdelaním si... Ekonom. Ekonom. Ekonomická univerzita. Ale bol si aj v zahraničí, tam vlastne ten nápad ti tak skrsol v hlave, takže dostal si taký nejaký svieži vietor do hlavy. No a teraz ten podcast patrí medzi najpočúvanejšie a veľmi populárne. A vlastne trošku inšpirované tým sa stalo aj to, že vznikla kniha. Ešte tu môžeme spomenúť. Tá sa volá veľmi príznačne. A nechcem teda naznačiť, že to znie ako tak, že keď Dano raz vydá autobiografiu, tak by sa to tak mohlo volať. Je to asociálne prasa. Uh-huh. Tak nie som. Mohlo. Ale aby teda ten, a už to ukončujeme, ten názov nebol nejaký metúci, tiež za tým nájdeme vlastne nejaké poučné náučné záležitosti. No, ten podnázov, že od trápneho ticha k charizmatickej primitivite, čiže aha, zase sú to také aha, vtipné príbehy v kombinácii s takou teóriou, že ako sa lepšie socializovať, aha, charizma, sebavedomia. Čiže ako napríklad viesť small talky a takéto záležitosti, ako komunikovať s ľuďmi spoločnosti. Takto by si to ako zhodnotil, tento náš rozhovor v rámci tvojich skúseností aj s knihou? No, v rámci toho, že som neodpovedal na otázky, tak celkom dobre. Nie, netráp sa. Ja som v rámci toho, že som ti povedal úplne iné meno hneď v úvode, sme si myslím, že 50-50. No, tak obidvaja sme sa tak trošku sprimitívnili. Je to super, daj na to, kámo. Denis Kováč v mojom týme a zastupujúci teda aj podcast Mozgová atletika.
No, a i nemenej zaujímavý je podcast s názvom Doktor má Filipa, ktorý zase Jozef Fatrsik tuto reprezentuje. Vy už tam toho Filipa akože nejak veľmi nemáte, ale stále sa to tak volá. Áno, takže to Doktor má Filipa bez Filipa. Bez Filipa, ale pôvodne tam bol Filip, ale to už je akože, to nie je podstate. To už je minulosť, no. To je minulosť, je to za nami. Ale toho Filipa vlastne máte ako keby v tom význame metaforickom. A ja viem, že teraz ste mali napríklad v poslednej časti, ste rozoberali močový mechúr, teda v tej, ktorú sme v čase natáčania mohli zachytiť. Dosť intenzívne. A čo s takým močovým mechúrom, okrem toho, na čo ho využívame, sa dá robiť? Tak my sa snažíme hlavne ľudí poučiť niekedy veselšou príhodou, niekedy vážnejšou príhodou, ale hlavne ich naučiť, kedy treba naozaj teraz utekať k doktorovi, kedy to ešte má čas a znesne to nejaký odklad. OK, a to je napríklad to, čo sa hovorí o Tychovi de Brahem. Dúfam, že som ho správne Myslím, že to bol on. Ale to nie je pravda, že on mu praskol mechúr, lebo nemohol vstať od stola, keďže tam bol panovník. Na toto neviem odpovedať. Ale môže človeku prasknúť mechúr? Môže. Naozaj? To sa stalo, vraj. Neexistuje. To nie je pravda. V medicíne na čokoľvek sa spýtaš, či môže, bohužiaľ skoro na všetko ti s malou pravdepodobnosťou môžem odpovedať áno. A ja som myslela, že to je tak, že to jednoducho sa nedá, že to pustíš, že to nejde. Tak úrazovým mechanizmom sa to dá vždy, hej? Úrazovým mechanizmom áno. No. Veď ty robíš na urgente v Galante, ty si tam šéf, no tak ty musíš mať... Ja som to ešte nevidel. To sú iné zážitky. Ja som to ešte nevidel. Verím, že sa to za extrémnych okolností možno z nejakého dôvodu dá, ale mechúr znesiete až 2 litrový vo svojom bruchu. OK. No, a potom musím pomôcť. Ale ženy majú menší mechúr a majú právo chodiť častejšie cikať. Majú menší mechúr a hlavne pridatný orgán v bruchu, ktorý my nemáme, maternicu, a to tam, niekedy tam rastie dieťa, a potom to tiež spôsobuje také obťaže. No, niekedy ja nerastie, ale zase sú tam iné veci v tom bruchu, tiež to tam niekedy také robí všelijaké. Také, ja som veľmi odborne podkutá, ja viem, čo sa tam všetko deje. Ale veľmi ma baví, že vy ste robili ten podcast s pánom doktorom Borisom Kolárikom, ktorý je urológ. Áno. A ja som u neho párkrát bola veľmi príjemný urológ. A on sa volá Boris Kolárik a ja som si pomýlila v mobile... Ja som skúsenosti s urológmi premýšľal nad tým, ako sa dá kvalifikovať urológa. Veľmi, veľmi príjemný. Veľmi príjemný, pozor, vie byť aj akože... Vo vystupovania v komunikácii. Nie, ale keď sa volá Boris Kolárik a máš teda v mobile aj iné meno, veľmi podobné. Áno. A objednávaš sa k nemu na prehliadku, tak je to také... A príde ti kladná odpoveď, vieš, čo je to? Podarilo sa všetko je v poriadku. Dobre, takže môžeme možno avizovať, a nebudeme avizovať teraz nič, lebo jednoducho všetky témy sú zaujímavé, všetky sú o našom tele a je fajn mať teda v spolupráci s vami, keď to človek počúva trošku Filipa o tom vlastnom organizmu. My veríme, že áno. Áno, takže teraz Filipa nechávajme tak, lebo toto je Jozef Fatrsik, ktorý má podcast Doktor má Filipa. A stále ideme akože v Ačkovej lige, lebo toto sú naozaj veľmi, veľmi počúvané podcasty, veľmi populárne a Peťuš má teda nemenej populárny podcast z Peťuš na skle. Treba si vysvetliť, čo to slovo znamená, alebo ako to vzniklo, lebo tam je to na skle a človek si hovorí, že či sa to deje na nejakom skle, alebo v čom je tá pointa? Áno, na skle je také moje slovo, naše rodinné slovo, ktoré vzniklo z toho, že mama je Češka, sesterinca je Američanka, tam sa to nejak tak zmiešalo. A ona povedala, namiesto na skle. No ona hlavne namiesto ahoj to povedala, lebo ona prišla domov a akože sa tak... Že pozdraviť? Áno, že na skle. No a odtedy sme to používali. Takže Peťuš na skle. A tak sa volá tvoj podcast, kde vedieš naozaj veľmi zaujímavé rozhovory. Ja som bola tiež tvojim hosťom a bolo to super príjemné. Ďakujem. Rovnako ako u toho urológa, takže je to veľmi akože... Opäť hovorím, veľmi príjemné, ale naozaj veľmi, veľmi príjemné. A bola som aj u Niky, aj u Simonky som bola. A musím povedať, že teda vždy to bol veľmi príjemný zážitok. A to má fakt, že veľa sledovanosti a počúvanosti, že... Má. Diel s tebou bol najpočúvanejší minulý rok, takže... Tak to sa teším. To sa veľmi teším. Teším sa, neviem, akože, či to bola aj u vás, ale... Ale je to super, pretože to sa možno nezná, ale to si vyžaduje aj veľa práce. Vy to všetci musíte aj všetko akože strihať, technicky byť zdatný. Tuto máme ekonóma, tu máme doktora. Ty si študovala v Nemecku online žurnalistiku. To u nás sa kedy bude študovať toto podľa tebe? Neviem. A to štúdium ti asi veľa dalo aj pre túto prácu. Hej, určite v tom, čo robím dnes, veľa čerpám z toho štúdia a zároveň v tom štúdiu som veľa čerpala z toho, čo som robila predtým, lebo
to, čo robím dnes, som začala robiť, keď som mala 12 rokov. Mm-hmm. Takže ono sa to tak nabaluje jedno na druhé. Hobby na štúdium, štúdium na hobby. A teraz je to práca. Je to práca a k tomu máš, teda máte s manželom dve deti. Takže to tak ako nejako kombinuješ a vykrývaš a ako to zvládaš? Áno, no ja mám tú maternicu, ktorá tlačí na ten mechúr. Vieš čo... Ale nemáš ju teraz obsadenú, ja som to teraz akože zle pochopila. Nie, teraz ju nemám obsadenú. Dobre, okay. Teraz len ten mechúr už začína mať obsadenú. Dá sa to, ale je to náročné. Čím sú tie deti staršie, tým je to náročnejšie a tým aj ja musím byť taká, vieš, že nerobiť všetko v tej práci, neísť do každého projektu, takže je to taká škola aj pre mňa, že... Hľadať si taký balans. Ale že si išla do Milujem Slovensko, to je super. Akože neviem, čo budeš vedieť, mapu alebo niečo? Nie. Nie, dobre. Ale ja som váš veľký fanúšik, takže mne toto stačí, nejak to spoločne dáme. Peťuš na skle v mojom týme. Na skle. To je, priateľe, pre dnešný večer tým Adel Vinceovej. No, no, nech sa diváči. No, ja som asi fakt taký asociál, alebo čo, lebo som v žiadnom podcaste nebol. Tak ja neviem, akože ona bola hneď v druhé v žiadnom. Tak je to možno aj tematicky ladené, samozrejme, že ja k tebe by som mohol ísť k tomu s tým mechurom, to by som sa vedel porozprávať, samozrejme. Ale ja by som si, Dano, naozaj vypočula nejaký podcast, kde by si si tak otvoril dušu. Otvoril dušu? Ja by som si, ale ja s tým nemám žiaden problém. No, pozvi sa, začni. No, však práve to, tak, no. Tak priamo v tej idem premostiť, že prečo som ešte u teba nebol. Možno je to fakt kvôli tomu, že u teba sa otvárajú teda ľudia skutočne, akože rozprávaš o... Takto, inak, začneme úplne inak. Ja som si pozrel, som si tvoju stránku a máš tam strašne príjemné, lebo ona je bláznivá baba. To sú strašne bláznivá baba. Povedz nám pár takých vecí, čo si urobila takých, že... Strašne sa mi to páči, že ty si taká moja krvná skupina trošku, že... Ty si aj ukradla nejaké veci a tak, no. Hej, tak sa tabuľku, tomu pri... Tabuľku. Akú tabuľku? Takú, spred amerického veľvyslanectva. Tam bolo, že chránené kamerovým systémom. Ja som... To nie je trestné, nie? Nie, myslím, uvidíme. Závisí o to, kedy to bolo. To bolo už dávno. To je trestné sadzby v tejto krajine sa uvoľujú. Sa znižujú. A je to premlčané. Sa znižujú. Premlčané je to už. No ja som totiž mala takú zvláštnu záľubu, keď som bola na strednej škole, že ja som tieto tabule tak zbierala a som si to doma lepila. A toto bola taká jedna dobrá, z takých tých adrenálium. Tam boli tí páni s tými zbraňami a pozerali na mňa, čo robím. A nič neurobili. No jasné. Jasné, čo by to... Lebo to ich prekvapuje, no. Povel stať v pozore. Nie, toto, ale toto absolútne rozumiem. Ja tiež mám pár doma značiek a tiež pár takýchto vecí. To je taký, že adrenalinový šport. Ale ty aj iné veci si ešte robila. Tak skúsam ešte niečo také. Tak ja som robila také sociálne experimenty na blogu. No, napríklad? Tak ja som sa tak vydávala za niekoho iného a hľadala som na zoznamkách ľudí a potom som s nimi chodila na randa, skúšala som. Som robila experimenty napríklad, že aké prvé správy píšu ľudia na internetových zoznamkách. Veľmi, veľmi poučné pre ľudia. Áno, tak povedz, tak čo píšu také prvé úplne? No to je zaujímavé. Fú, to už tiež bolo dosť dávno, ale tak ja som to potom tak rozdelila do kategórií, že taký, čo iba povedia ahoj, taký, čo niečo zaujímavé napíšu. Mm-hmm. A som to tak potom rozdelila percentuálne, že ktorých bolo najviac. A to je zaujímavých bolo koľko, povedzme, percent približne? Málo, čo? Málo. No, a čo napíšu štandardne? Štandardne píšu také ahoj, ako sa máš, ahoj, chceš sa stretnúť alebo tak, ale potom boli takí tí experti, čo napíšu také tie vtipy, že či ťa to bolelo, keď si spadla z neba a také, vieš, no. Rika, som veľmi rád, že si v mojom týme. Vlastne sme nepovedali, o čom je tvoj podcast, ten je oveľa vážnejší, ten rozpráva o vlastne, áno, duševných chorobách, alebo vôbec akože rozpoložení. Väčšinou tam má ženy, čo som si všimol. Ja asi pravda to, že ženy ja viac... Ja viem, k čomu teraz no, nie. Asi viac ženy vedia byť otvorenejšie. Asi predpokladám aj rozprávať o svojich vnútorných pocitoch a tak ďalej. Asi muži majú pocit asi, že sme v pohode, nie? Je to tak, presne tak. Muži majú pocit, že sú vždy v pohode, no? A ženy občas dojdú k tomu, že nevždy sú úplne. Ja vidíš, a ja som napríklad úplne v pohode. Preto nechodíš do tých podcastov? No, preto nechodím vlastne do tých podcastov. No, presne tak, no. Nika, vuj si. Čo? Nika, stačí Nika. Nika, ahoj. V mojom týme som veľmi rád. Strašne je to komplikované. No áno, áno. Na moju hlavu úplne. Simona, som veľmi rád, že si tu. A ja. Simonu, poznáme, čo mám o nej povedať, no, predstavať, nemusím. Momentálne si najúspešnejšia absolútne stand-upistka na celom Slovensku, ak ne v Československu, ak ne v Európe vôbec. Lebo som jediná, neviem to veľmi hovoriť. Nie, ale... no ale máš svoj podcast, kvôli tomu sme vlastne aj tu. A ty máš tiež taký vážny podcast, to možno mnohí ľudia nevedia. Tak skúsme popísať, o čom je.
No ono to skôr boli také série, ale áno, mm-hmm. existuje Vetri. On je, on sa volá 90, 60, 90, mm-hmm. čo sú moje miery od hlavy dole. A vlastne ono, je to o vlastne takom pohľade na svoje telo. Na svoje, ako že... vnímaš a tak. A mala som tam aj mužov. Mm-hmm. A ako vnímaš moje telo? Ide o to, že ako ty vnímaš tvoje telo. Aha, okej, okay, prepáč, ja som to... Ako nepomáhaš tomu. Nepomáham, no, ale... moc mu nedávam. Ja tiež tie miery úplne nedávam zatiaľ, jasné. Dobre, a ty si tiež tam pozývaš, predpokladám, hosti, keďže tam Adela bola asi? Áno, Adela tam bola. Vieš, to bolo najpočúvanie, že? Vieš čo, nesledujem ja už potom tie čísla. Áno, ja si chápam. To tak sama pre seba nahrávam. Mm-hmm. Ono to pôvodne, ja som to chcela robiť s ľuďmi, ktorí majú viac kila, sú v showbiznis, len to potom som nahrala 3 a už nebolo koho. Tak som musela potom aj... Musela si, áno, aj trošku vychrtliny. No, ale ja som sa snažila aj pribrať, ja som tam myslím, že mala 2 kila navyše, keď som bola v tom podcaste. Bolo to cítiť. Áno, áno, jasné. Bolo to také, aj som... Ale dobre. Si tu, úplne si bola. Raz si tu bola. Uvodali si bola? Áno. A vyhrali ste? Áno. Dvakrát si tu bola. Tie sa mi zdá, že tu bola viackrát. Bola si tu dávno udaná a potom si bola na Silvestra so mnou. Tak, je to tak si nezabudnutelná. Si úplne vymazala z pamäti. To je ako ale ja mám veľmi veľkú radosť z toho, že ťa viem predstaviť. Úplne podľa mňa, že v televízii to ešte nezaznelo. Dámy a páni, Simona First v mojom týme. Ďakujem pekne. Tak, takto? No, je to tak. Milan, ahoj. Ahoj, čau. Ja teba sledujem, ty máš strašne dobre robíš tie svoje podcasty. Toto je Milan bez mapy, samozrejme. Asi ho poznáte pod touto, neviem, či skrátku, alebo pod týmto menom. Prosím ťa, kedy vznikla tá myšlenka, že idem cestovať? Ty si to asi musel mať celú dobu v sebe, nie? Že chcem strašne cestovať a... Alebo jak to vzniklo, že budem odozdávať a ide sám, ty chodívaš sám. Väčšinou, ale ono podľa mňa toto také túlactvo človek musí mať v krvi, lebo ja poznám osobne ľudí, ktorí neradi chodia von, ktorí neradi cestujú a jasne. Potom sú takí, ktorí sú niekde. A ja ako decko som sa stále strácal rodičom, keď sme sa ešte niekde prechádzali. Už tam to začalo. Aha, okay. Ono človek takú tú chuť objavovať a spoznávať nové veci musí mať zakorenenú v sebe. Jasne. A také nejaké bizarnosti, čo si, keď ideš niekam, tak povedzme, ty áno, robíš, čo si zažil také, akože, že išlo ti niekedy o život napríklad? Ešte nešlo mi o život ale nikdy, sakra. Ale sakra, ja pri tom cestovaní, akože nevyhľadávam také nejaké clickbaity a podobne. Ja keď som s tým blogom začal, ja som na to išiel, to už bolo pred 11 rokmi, ja som na to išiel najskôr takým mainstreamom, že som chcel byť nejaký, že backpacker v juhovýchodnej Ázii, ktorý proste radí ľuďom, jak šetriť a nespravil som dieru do sveta. S čím som v úvodzovkách spravil dieru do sveta, bolo, keď som sa to potom rozhodol otočiť a z toho backpackera som spravil takého dovolenkára, ako keby ja začal viac písať o zážitkoch, party, ostrovoch a vtedy to tak začalo. Že toto ľudí vlastne zaujímalo. Nemajú asi mnohí ľudia blízko k tomu, že si zoberú jeden ruksak a idú niekam do sveta skôr k tomuto. A čo sa týka Slovenska, nezačal si na Slovensku, že prebádať Slovensko, alebo to teda nikdy vlastne nejaké detálo, ej? Akože ja milujem Slovensko, ale moji čitatelia majú radšej články zo zahraničia. Ja píšem o tom Slovensku, ale nemá to takú pozornosť na tom blogu, ako napríklad Argentína, Južná Amerika, Grónsko, Patagónia. No, takže... To sa si nečímol ináč jediný. Lebo Martin, predtým, jak sme tu začíname točiť, samozrejme, tak my ešte chvíľku sa tu rozprávame. Aj? A Martin hneď došiel k tebe a nezačal vyzvedať, lebo on je veľký, presne, on je veľký cestovateľ takisto. Takže... Moje obrovské sympatie, samozrejme. No dobre, my tu máme jednu vec, ktorá je doslova, že bez mapy, teda je to taká trošku mapa, ale taká okrajovo, tak tam by si mohol byť celkom silný, nie? Či naopak? Ja som tušil, že prídu tieto vtipy, kľudne sa podujmem, keď to nebudeš sať robiť. Nie, ja sa veľmi rád, ja to poznám, to Slovensko. Viem vďaka tejto show, kde sa nachádza modrý kameň. Áno. Ja napríklad by som v Argentíne Rio de Janeiro nikdy nenašiel, hej, čiže... Lebo tam není. Ja viem, to bol tiež taký blbý for. Milan bez mapy v mojom týme, ďakujem. Tak vidíte, priateľa, dnes obrovské množstvo naozaj veľmi zaujímavých ľudí a toto je tým Dana Dangla. Osoby obsadenie poznáme, tak teraz už len tá matéria, o ktorú budeme hrať. Dnes je pre víťazný tým pripravené takéto milé srdiečko. Nech sa páči. Tak toto vyzerá. Ale tak to je milé. To je milé. Tak, môžete niekomu darovať, keď prídete domov. Takže máte čo robiť, aby ste hrali. Pripravení na hru? Lebo my púšťame prvú pesničku. Kto pozná meno interpreta, získa 2 body. Kto aj názov skladby, získa ďalšie 2 body. Adel? Slnečný kalendár. Marika Gombitová, preca. Tomáš, čisto zo svojej hlavy, ja som to počul. Áno.
Ja vždy, keď mám zo svojej hlavy veci, vtedy tak kričím. Áno! Ale veď je to tu povolené, samozrejme v končnom dôsledku. Gabika na jednotku. Áno. 4 body. Slnečný kalendár máš od pohľadu. Slnečný kalendár platí po roku. Noc za dny nerušia, nocou neškrtnú. Milenci v náručiach chvíľu mať ho smú. Dňom často celkom inak rád, najmenšia hviezda slnkom je. Možno nás na uliciach hľadá ročné obdobie. Slnečný kalendár máš od pobloku. Slnečný kalendár platí po roku. Dňom sa dny nerušia, nocou neškrtnú. Milenci v náručiach chvíľu mať ho smú. Ďakujeme pekne a blahoželám prvé 4 body. Tak. Tak, toto bolo. To bola použitá tzv. Externá mozgová atletika. To preskočilo to až na teba. A teraz, priateľe, no to som extrémne zvedavý, lebo čo máme novú hru. Áno. Nová hra bude sa volať Správy z oslavy. Pokúsim sa vysvetliť. Každému z vás sa asi niekedy stalo, že ste sa ocitli na nejakom večierku alebo skrátene žúre. Simonka, tebe nie, samozrejme, ale Bože. Ostatným áno. Sedíte, dematujete tak trošku aj nejaké vínko a okolo polnoci alebo niekedy aj po polnoci či nad ránom odchádzate domov a v taxíku teraz, že ja tej Jane napíšem. Idem jej napísať. A napíšete teraz nejakú správu, ktorú by ste ráno najradšej aj zmazali, lebo však samozrejme bolo pod vplyvom. Tie slovíčka sú tak rôzne poskladané. Ešte v tom taxíku to hrká, takže aj občas nejaký preklep, nejaké somariny napíšete. Prečo to hovorím? No lebo skúste si teraz predstaviť, že by to isté zažívali naši klasici. Že čo, že išiel Hviezdoslav v taxíku? Hviezdoslav nastupuje do taxíka. Zoberie mobil a napíše zo pár veršov. Taký poriv múzy. No, my sme pre vás pripravili z takejto klasiky niekoľko takýchto porivov múzy. Každý bude bodovaný, vy sa môžete kedykoľvek prihlásiť. Iba ich uvidíte na obrazovkách. Dobre, ja ich čítať nebudem, lebo sú nečitateľné. Čítať to teda nebudem. Ak sa vám podarí identifikovať, čo je to za verš, najskôr ho rozlúštiť, máte 2 body. Ak sa vám ale aj podarí identifikovať, kto ten verš napísal a v akej básni bol, tak to je ďalší 1 plus 1 bod. Dobre? Vôbec. Také bonusové body. A pardon, nejdeme, že vo dvojiciach, alebo hoci kto môže stlačať? Mohla by, prosím ťa, prísť hamba, aby nás začala fackovať konečne, lebo toto bude podľa mňa akože vyslovene trápas toto teraz v tomto momente. Najskôr bude potrebné rozluštiť iba tú vetičku samotnú. Áno, dobre. Ja si myslím, že sú to všetko tak notoricky známe verše, že asi vám naskočia. Á, dobre, okej. Okay. Podľa mňa tých bodov je málo za túto disciplínu. A to ideme, ideme to nastaviť, či nie? Ktokoľvek sa môže prihlásiť, dobre? Dobre. Pripravený, vyskúšame si to, nech sa páči. Tu je prvá, ale už bodovaná myšlienka, alebo teda takzvaný poriv múzy. Tak to vyzerá. Áno? Brzečka, Brze, riekni mi, prečo tak plačeš noci dni. Maria Mrazušová. A aj by si vedela autora? Maria Mrazušová, Martáková. Breza. Ranená breza. Áno, áno. Ja to dám za 4 body. Super, dobre. Lebo takto sa to robí. Brezička, breza, riekni mi, prečo tak plačeš noci, dni. Wow. No, tak deti, teda. Zaťali, sekeru. Ja som písala také SMS-ky, vieš. Do dreva, krv sa mi zožil. To si naozaj písala takéto SMS-ky? Tak občas sa tak stane, vieš, to ti príde ako dobrý nápad vtedy v noci. A potom nie je ťažké rozlušiť. Ja som rád, že sa priznávaš k tomu, lebo nech dvihne ruku, kto také niečo v noci už neurobil niekedy. Ja. Ale že Mária Razusová Martáková, jak si ju predstavujem, a hlavne, jak si objednáva na to meno taxík, no. Vieš?
na meno Mária, Rázusová. Podľa mňa to v noci musela skrátiť. Ne, mňa ani to sa nebude vedieť vysloviť. Martáková. Wow, ale s tými, akože ja sa priznám, že ja som to nevedela spojiť s autorom. Teda? A zistila som, že mne vlastne vysoká škola zbytočne vytisnila informácie. Tak toto na vysoké škole, Tino, to nemáš. Dobre, možno. Tak tu podľa mňa budete identifikovať v tej druhej hre autora možno jednoduchšie. Aj názov samotnej básne či príbehu. Tu je tá hádanka. Dobre, čo i dušu počúvam. Dáš v tom boji divokom Mortuleň? Oprav sa? A Mortuleň a vôľ nebyť ako byť otrokom. Napísal? Boto. Boto? Jan Ale Boto. Idete mi volať s Botou. Chalúbka. Janko Chalúbka. Roman Chalúbka. Janko. Dano Chalúbka. Janko Chalúbka. Dano Chalúbka. Janko. Názov básne samozrejme vieš. Dobre. Sámo veď áno. Však jasné. Dohodneme sa takto, toho Bota vám nemôžem odpustiť, prepáčte. Ale veď ja som Boto nepovedala. Nie, nepovedala. A ty si to nepovedala? Nie, ale to vedela. Dobre. Vedela to, fakt to vedie. Nie, Boto som dala iba, že Boto? Boto. To bolo v otázke. Bola zrútená z toho, že čo to má za tým za sebou. To bola Lalia, veď Lalia je Boto. To ti vybrali, s tým to budeš musieť pracovať až do konca už, no. Čo sa dá robiť. Ale dobre, zazneli všetky potrebné informácie, 4 body aj na túto stranu. A čo i dušu dáš v tom boji divokom Mortuleň a voľ nebyť, ako byť otrokom, naozaj napísal Samo Chalúbka. Som rozmýšľal, že komu toto tak mohol písať v noci, vieš? Či exke, alebo komu? Mortuleň. No, ideme na ďalšiu hádanku. Nech sa páči, opäť jeden takýto poriv múzy a vy hádajte. Dano, a hovor. Sladkovič Marina, len dobre, len to... Poď, ako no. najprv text. No, centrom... Životom, nebom, jednotou. Životom, nebom, jednotou. Nebotou, jednotou, mrá... z mojich... Moja Marina. No, dobre, akože takto. No. Takto sa škrapkám, lebo... Dobre, za Sladkoviča a za Marinu máte bol. Áno, dobre, áno. Ale to rozluštenie... No, centrom, živlom, nebom, jednotou, krás... Moja krát. No, dobre, tak to si nezaslúžime. No, jasné, tak, dobre. Dobre, okay. Dobre, tak... Tak toto už fakt dáva, ty vole. OK. Toto už veľmi dáva. Živlo. Som zvedavý, akože úprimne, že čo teraz táto oranžová strana poviem. Nech sa páči, tu je ďalšia hádanka. Posledná v tejto hre. Áno, Nika? Žltá ľalia. Napísal? Ďalej. Jan Boto. To už tu bolo totižto. No dobre, poď, ale najprv čítaj. Hlavku moju trnie pichá a nožičky oheň páli. Pomôžte mi v mojom žiali. Ale to externý bol to. Vy máte, aj jeden, aj druhý tým majú takého zástupcu v publiku, ktorý akože všetko dokáže, dobrý. Doladí. Dobre, no ten... Oni majú akurát výhodu to, že sú o jednu básen skôr. To je... Áno, ale ja som predtým povedal, že Lalia je Boto a ste nepočúvali. No. No, že vlastne sme ti už dopredu mohli tie body prideliť. Nie, ale že som to potom povedal, ale to je jedno. Že... Jožko, to tebe že také správy. Že tu pomôcky prichádzajú stále. Čo poviete? Ja to vidím na také 3 body. Čo? Prečo? 3, 4? Prečo 3? To jak si vyrátal. Jak si zrazu vyrátal. To išiel tak ako z chlpatej deky. Jan Boto, no, však to bolo jasné. No dobre. Dobre. No, je to nová hra, je ťažká. 4 body. Nech sa páči. No jak nám to ide? Dobre, tak poďme asi na ďalšiu pesničku. Asi, dobre. Ponúkam opäť 2 plus 2 body. Takto, podľa mňa toto poznáte. To nebude také ťažké. Nech sa páči. Áno, a veľká? To je Hex? Je. Je to Hex a pomar... Nie. Nie sú tam sami. Keď sme... Nie sú tam sami.
Á, Zemo drobno. To je Zemokov, áno, ale presne. Ale neviem, že názov do keľu. Až aj dva body sú fajn. Ja ale jasné. Čo by nie? Dva... Keď to vieme. Je to, že... Ja to môžem. Povedzte, povedzte. Povedzte. Povedz, povedz. Ale ja len typnem na ceste domov. Ale... Navždy mladý sa to volá to. Navždy mladý, áno. Nevadí. Á, teraz vám to zahráme. Deň je dokonalý, ako v drahých reklamách. Slnko a tieň nad cestou víry prach. Dievča v okuliároch máš celý svet naopak. Kým nad hlavou šťastie podvádzame v zákutách. Pačím na pedál, sa sveješ ako bláznivá. Rýchlo stále nevnímam, zavriem oči, počítam. Hneď sme tam. Chceme uniknúť tam, kde nás nik nepozná. Chceme oklamať smrť, nikdy viac z nej nemá strach. Chceme uniknúť tam, kde nás nik nepozná. Chceme oklamať smrť, nikdy viac z nej nemá strach. A ostať navždy mladý. Dobre. Dobre. Dva body. Dva body, jasné. Dobre, dobre. Veľmi pekne. Ešte som vôbec sa nevenoval priebežnému poradiu a bodovému stavu, takže teraz v tejto chvíli to vyzerá nasledovne. Adel 10, Dano 10. Remíza. Keby sme boli niekde vo finále, už by išlo ošom, ošom, fuk, ale teraz to nie je potrebné, lebo nás čakajú kartičky. A kartičky sme dnes zostavili tak, že na každej jednej kartičke je niečo, ďakujem, čomu sa môže influencer venovať. Takže témy, takto, ktorým sa influencer môže. Influencer sa môže venovať čokomukoľvek. A preto je tam čokoľvek. Aha. Je tam naozaj taká široká spleť všetkého možného. Dobré. Úplne, že je tam všetko v podstate. Jasné. Hej, dobre. Super, dobre. Adelka, začneš. A čo robíš? Čo to je? No hádaj. Pantomima to bude, 100%. Pantomima? No. Jasné. V tomto oblečení? Sci-fi teda, veď práve preto. Sci-fi. Poďte bližšie, priatelia. No, predaj kostým. Stačí. Tak. A počúvajte aj kolegov. Za každé uhádnuté máte bod, takže vy len môžete hovoriť aj trikrát. To je úplne jedno. Kričíte, no, prekrikujte sa. Len musí zaznieť to, čo tam je na tej kartičke. Jedno, dve slova. Ja, to nie, to bude vždy asi jedno slovo. Hej. Áno. Na 99,9% jedno slovo. Dobre? Pán doktor, skúsim. Ideme na to? Ne. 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 Tak, poďme. Štart! Bari, kuhár. Nahlas, nahlas, aby sme vás počuli. Bari. Dobre. Spievanie. Áno, výborne. Ha? No, no to... To je aká činnosť? No nie, však tomu sa môžeš venovať, nie? Prepačte, akože... Šofér? No, ľudia hľadajú sloves. Auta? Áno, tak, dobre. Modelka? Áno, presne tak. Záhradník? Záhrada, záhradničenie, alebo záhradkárčenie. Make-up? Malovanie sa? Vizážistka? Malovanie sa je líčenie. Hej, dobre, beriem. Atlet? Atletika, športovec? Atletika. Športovanie, šport. Áno, šport. Dobre, v poriadku. No, toto zahraj. To som zvedavý. Podnikateľ. No! Áno! Podnikanie tam bolo, dobre. Aj toto je vec, ktorej sa môže influencer venovať. Malovanie tam je, nech sa páči. Kameraman. Ale... Kamerovanie, filmovanie. No, chcel som skôr ten výsledok. No, filmy. Išlo, hej, ale... Stravovanie. Aké? Stravovanie. Hovoria to. Zdravá strava. Výborne.
Hranie hier? Gamer. Gamblovanie. Streamer. Sú takí, určite takí sú. Všetko no, možné, čo sa vynájde. Video. Ja chcem vám ešte ukázať. Dobre to ukazuješ. Producent. DJing, mixovanie. Tu sa to zaseklo. Technológie tam boli. Technológie. Jak sa to mala ukázať? Dobre si to ukazovala. Už som išla do techna. Technika, ale... technológia. Ale dobre. 11 uhádnutých. Ďakujem. Dano? Idem ja, hej. Dano, poď. Predstav si, tušil som to. Poďme. Fakt? Hej, ešte mi bola čo vyvešti. Podľa mňa oni mali celkom jednoduché. Vy máte ešte jednoduché. Vieš, koľko tam toho zostalo? Že technológie, ty kokos, tak to zase neviem. Rozmýšľam, že kde sa Dano zasekne. Jedenáska by to mala byť. Dano sa zasekne. No, ty sa zasekneš na jedenáctke. Tiež, predpovedám. Predpovedám. Je to tak námiešané. Hej. Tak nech sa ti páči. Katarzia tam bude, ne? Štart. Dobre. Fotografovanie. Výborne. Čítanie. Kniha. Áno, výborne. Modeling. Tancovanie. Tanec, výborne. Česanie, vlasy. Styling, vlasy. Ako sa to volá, čo máš na hlave? Účes. Dobre, výborne. Cestovanie. To si si pomohol. Fitness. Áno, dobre, výborne. A ideme. Varenie. Dobre, výborne. Hranie. Gaming. Hranie. Áno. Čo hráte? No, povedal to. Hry. Dobre, výborne. Videohry. No. Cvičenie psa. Pes. Komplexne. Tréning, venčenie. Všetky. Zvieratá psov. Áno. Dobré domáce zvieratá, uznávam. No poď, toto. Fashion, moda. Moda, výborne, dobre. No a teraz sa zasekneš. Do keľu, aha. Som ťa vystresoval pre istotu. Rodičovstvo. Ideme ďalej! Ideme ďalej, pozor! Aha. Dobre, poď. Aha, tak tu sa zasekneš. Tu sa zasekneš. Toto Dano miluje toto. Ty vole, co to je? Strašenie. To je dobré, ale strašenie patrí do kategórie. Horory. Clown. Prejde to strašenie? Teraz ukážem to aj. Je to súčasť Danovej práce. Veľa to robí. Toto on to rád robí. Divadlo? Niekoho chce nejakým spôsobom. To sa ťažko. Skrytá kamera? No, a čo to je? Čo je skrytá kamera? Nachytávanie. Dobre, no tak... Akože v poslednej chvíle. To boli, že nachytávky. Nachytávky. Super, dobrý ste. Super. Ale rodičovstvo, ak si dám, tak to... Koniec. Ja som videl to malé dieťa, ako hladka. No, vidíš, som myslel, že na rodičovstve sa to zase kde, tam tým si prešiel, ale nachytávky boli ťažké. Fú, no, to je teda. Ale však to je presne to, čo ty máš rád, nie? Ale áno, to ja mám rád. Áno, máš rád, keď môžeš niekoho nachytať, aj keď teba niekto nachytá. Mňa ešte nikto nenachytal zatiaľ. Fakt? Ja som vždy na to nejako... Tým, že to robíš, to je taká zvláštnosť, ale tak na to prídeš veľmi. Tak akože skôr, no. Ale asi sa mi teraz stane, ale zatiaľ sa mi to... Však prídeš ti na vyšetrenie. Čože? No. Že však prídeš ti na vyšetrenie. To bude pekná nachytávka. Počkaj, to nie sú nachytávky, to sú vychytávky. To sú vychytávky. To je zase iné. Áno. Dobre, ale 12 bodov je vašich. Ďakujem, pekne. No. Tak ste si ich nahrali. A ideme hádať skladbu. 2 body ponúkam za meno interpreta, 2 body za názov tejto legendárnej skladby, ale sústreďte sa, dobre, lebo nebude to jednoduché. Dobre, tak chvíľku počúvajte, až potom sa prihláste. A prečo to nebude jednoduché? Lebo... Bude upravená trošku. Lebo to nie je úplne najjednoduchšie, ako to identifikovať v tých úvodných tónoch. V tejto verzii? Verzia bude tiež taká trošičku, áno, iná. Je? Yeah?
Nika? IMT Smile. Áno, a? Ja, dobrá si, čo ti poviem? Nemôžeme si ešte pustiť kúsok. Hovorím áno, ale len pre tvoju dobrú náladu. Ešte na začiatku. Není, hej? Neviem názvu. Áno. Ale chcel som ťa potrápiť trošku. Nie, nie, no, teraz vytrápila trošku. A je to Elán? Aj preto som si hovorila, že nebudem to... Je to Elán, áno. Ako sa volá tá skladba? Ja som to poznala, nie som vedela, ale... Simonka, prídi na to. Už bez bodov teda. No ale to je... Pomôžem ti, hej, pantomímov. Toto... Kráľovna bielých tenisiek. To je presne ona. Áno. Áno. Naozaj. No, ale dva body patria im. Aha. Okay. Bielých tenisiek, čo viac už môžeš chcieť. Odtiaľ ma známe video, na ktorom príde on. Bez nádej, s nádejou. Celý deň nejde von. Skús u nás, na známych adresách, nové už nezískáš. Skús u nás, bež v bielých teniskách, po plate na snehu. Skús u nás, kráľovstvo za nehu, ľudí za nepýtaj. Martin Madej, milujem Slovensko band! A samozrejme Elán. A krásna skladba Kráľovna bielých tenisiek. A? Tá je moc pekná však. Aj som myslel, že mi chceš naozaj pomôcť. Nie, prepáč, že... to bolo iba na oko. Čiže, si už dlho v tom showbiznise. Ale nevadí. Zvykneš si aj ty, neboj. Tak dva body sú vaše, vo výsledku to znamená, že 22 má Dano, 23 Adel. Dnes je to pekne vyrovnané, tak som zvedavý, ako bude vyzerať narodeninová oslava, na ktorú sa teraz vyberieme a najbližšie k dnešnému dátumu vysielania narodeniny má pán doktor. Ale. Prepáč. Nemôžeme spievať, pán doktor. My prúžia si nepamätáme mena. Jozef. Ďakujem. Jozef. Milý doktor. Ja som videl, že už keď som videl Martina, že... No, a one, two, three. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milý Jozef. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milý Jozef. Veľa šťastia, zdravia. Tak, vítajte na Jozefovej oslave. Funguje to tu u nás tak. Jozef má svoj darček na začiatku, ale nechce ho. Predstavoval som si svoje narodeniny, tieto okrúhle trochu inak. No. To sú také narodeniny, ktoré nikde inde nezažijete. Prepáč, akože lepšiu zostavu si vieš predstaviť. Počkaj, sú okrúhle. Není problém. Ale sú okrúhle teraz? Dobre som pochopil. Sú okrúhle? Áno, okrúhle. 30 to je, či koľko? A ďakujem veľmi pekne. Že si bol akurát teraz galantný, to ma prekvapilo. A zo mňa to tak nejde, vieš, prvosienka, galantnosť. Nikdy. Tak ešte tak 80? Deleno 2, áno. No, tak ešte raz všetko najlepšie. Ďakujem. Nech sa ťa zdravie drží a nech sa ťa darček nedrží, lebo ten, komu vybuchne na kolenách, ten pripraví svoj tým o celý bodový zisk z tejto hry. Body získavate za správnu odpoveď, to znamená, ja kladiem otázky, vy na ne odpovedáte, ak správne, tak posúvate po ľavej ruke darček ďalej. Ak nesprávne poviete, neviem, ďalšia otázka. Všetko jasné, nie? A ideme na to, dobre? Jozef, nech sa páči. Tak toto otvára táto otázka. Doplň citát Andyho Warhola. V budúcnosti bude každý... No, neviem. Ja vám povedal také, že 15 minút slávny. Aha, také to povedal Andy Warhol. Čo to znamená, ak o niekom povieme, že leje vodu do deravej nádoby? Že vlastne plitvá niečím. Áno, robí zbytočnú robotu. Áno. Dobre, posun Danovi. Povedzte,
meno aspoň jednej z porotkyň v show RTVS pečie celé Slovensko. Petra Tóth. Ako? Petra Tóth. Áno, výborne, dobre, dobre. A Jožka Zaukolcová je tá druhá. Čo robia v známej ľudovej piesni Anička Dušička, keď si zarosila čižmičky? Čo tam robila? Ja bulvár nesledujem, takže ja neviem. Akože... Ale kašľala? Nie, Anička Dušička nekašlie. Ale pri tebe Anička Dušička kašľala, to je pravda, no. Ale keď si zarosila čižmičky... Robila niečo vtedy... iné. No, vtedy žala trávičku predsa. Á, okej. Okay. No, sorry, no tak... Dobre, tak pozri sa teraz na obrázok, prosím. Nie. Rastlinu na obrázku poznáme v našich končinách pod názvom svokrine. Jazyk I. Je to svokrin jazyk. Posúvaj, okay. Nika ide ďalej. V ktorom meste by si hľadala a našla galériu Ľudovíta Fulu? Ja, Martine. Však rád má Martin. Dobre ti neporadila, Veru. Je to v Ružomberku, ale dobrý pokus to bol. Tak však tam tým smerom, no. Tým smerom, to je pravda. Mohli sme v minulosti platiť babkou? Ano. Dalo sa platiť babkou? Áno. Vyšlo to. Približne v 16. storočí tri babky tvorili jeden grajciar. Aha, to bolo. Za babku. Za babku sa dalo nakupovať. Aký je rozdiel medzi volom a bíkom? No. Jeden je vykastrovaný. Ako? Jeden je vykastrovaný. A ktorý to je? Vol. No samozrejme. Posúvaj ďalej. Doplň text piesne Gejz Dusíka, najkrajší kút v šírom svete. Je moja rodná zem. Ale dobre, toto vyšlo. Čo označuje slovenské slovo suove? Babetko sovi. Áno, mláďa sovi, presne tak. Koľko kilometrov má štafetový beh od Tatier k Dunaju? Plus minus 40 kilometrov, že na teba vyšiel štafetový beh. Od Tatier k Dunaju sa to volá? 345. Wow, úplne presne. 345, dobre. To robím. Bitku pri Moháči vyhralo alebo prehralo Uhorsko? Bitku pri Moháči. Uhorsko tam prehralo, či vyhralo? Prehralo. Prehralo? Správne. Áno, áno. Napoleon to navrhol. 1626. Akej farby má plášť profesor Indigo v rovnomennej piesni Petra Nadia? Že vyšiel na teba Petra. Aký plášť? Plášť. Akej farby? No bielý. Nie, modrý. Modrý, áno. Indigo. Ktorého rodinného príslušníka označovalo v minulosti slovo dever? Ha? Čo? No? Ja neviem. Bratranec? Dever. Nie, švagor. Brat manžela. S druhým sa srať, sebou sa riať je príklad slovenského príslovia alebo poríslovia. Príslovie. Posúvaj ďalej. Dobre. Ako sa volá cena za architektúru, ktorú Cezar každoročne... Dobre. Koľko stojí ročná diaľničná známka pre osobné... Dobre. To si ja sa môžem pomrvil. Presne. Prepáč. To som si hovoril. To nevadí. Perfektné. Nemôže za toto, ja som pomrvil. No, ja sa toto zdržal strašne. No, Dána zdržala. A všetci zdržovali a Adel Cezara moderovala niekoľkokrát, nie? Áno, áno, áno. No, no, takže to bolo také ľahučké, že to vyšlo na teba. Ale že na teba vyjde Peter Nať. Ale proste, tvojce sa... Chodí v modrom plášti a smiešne dobre vyzerá. Tak im každý prezýva profesor Indigo. Chápem, prečo vám to nechceli púšťať. Takže ak ste to potom chceli spievať naspäť, tak... Ale uznajte, že toto bolo jedno bystré kolo. Veľmi, veľmi. No tak lebo máme rozhľadených ľudí samých. Veľa ste vedeli naozaj, však aj výsledok bodový... To vraví? Je 11 bodov. No super. 11 bodov Adel. Naozaj to bola pekná oslava, v rámci ktorej sme sa všeličo dozvedeli a 11 bodov padlo, takže Dano 22, 34 Adel. Mika má normálne napísanú v očiach otázku. Dobehneme to ešte? Aj bola položená. Aj som zodpovedal. A zodpovedal si ako? Že samozrejme. No. Poďme pekne postupne, ale nikam sa neponáhľajme, veď vo finále sa to dá roztočiť poriadne, ale poďme najskôr 4 body získať. Nech sa páči, kapela zahrá. A vy hádate. Potrebujem názov skladby a meno interpreta. To všetko za 4 body. A už som to Desmod? Vedel. Kto? Čože? Desmod, tak zle.
Alebo Gladiátor, viem na vlastných nohách stať, ak sa to volá. Gladiátor? Ty si sa, Jožko, povedz, už je, nie, už je to jedno, ale Gladiátor. Povedz. Gladiátor. Videl si to videjko? B. Gladiátor? B. Ale tak chceli, dobiehajú. Chceli to dobehnúť. Ale chceli to sami, ale nie, že to aj sami a štyri mohli získať, tak to majú iba dva. Je to Gladiátor, áno. Hlavu maj hore. Áno. Zdohla jeden z tých dní, keď som posledný, aj tam, kde som býval prvý. Doma sedím potom, neviem čo so životom, každý kopec dá sa strmý. Vtedy spomeniem si na slova, čo keby si môj otec hovoril. Keď budeš krácať kúrte sám, svojim telom kde to mám. Hlavu maj hore, niekde nám zore, sa tvoje slnko objaví. Budeš krácať kúrte sám, svojim telom kde to mám. Hlavu maj hore, niekde nám zore, sa tvoje slnko objaví. To je zaujímavé, akože klobúk dole, že ten Miko Hladký to mal takého toho celého, môj otec vždy len hovorí, že nestlačia, prosíte, ten gombík. Ste a nejaká, tak skoro, no. Nestlačaj ten gombík. Nestlačaj ten gombík. No, že vy máte také nejaké rady, že otec vám niečo hovoril, že nerob, alebo nejakú radu do života, takú, že múdrosť, ja si ale nepamätám. Odo mňa nechceš vedieť. Ja si pamätám. Čo? Že odo mňa nechceš vedieť. Ale nie, starky vždy hovoril, že kto nezhasol. Ale to je všeobecné. Toto je ale to tiež dobrá pesička. Môj otec hovoril takú múdrosť, ktorú ja vlastne dodnes nechápem, ale on dodnes hovorí, a je to, že za peniaze aj sprostý kúpi. A ja vlastne neviem, že... Chýba tam aj podstatné meno, aj predmet, aj že čo. To je taký zhluk slov, že? Ja tiež to nerozumiem. A to je pekné, že s touto radou si sa takto vypracoval. Mne zas môj otec vždy hovoril, už keď som bývala sama, hrbíš sa, to máš z toho nábytku, čo máš. A neviem, či zo skrine, alebo zo skrine. Ale aké pekné pesičky by mohli vzniknúť. No, áno, hrbíš sa. Zhasni! No, a ako je to s tými bodami? Tak len dva vám pribudli? Áno, no, tak ukradli nám tú možnosť. Teraz ich môže byť oveľa viac, lebo teraz, ak dovolíte, trošičku pozdvihneme úroveň tejto show. Konečne príde nejaký šľachtic. Už prichádza jeho veličenstvo. Puk, ide slepá mapa. Budeme trošku cestovať, vy ste scestovaní, rozhľadení, všetko viete. Dúfam, že sa vyznáte aj na Slovensku. Dúfam, že nikto z vás tu nemá nejakú traumu, že raz bude musieť niekedy v živote položiť ten puk niekde na mapu. Máme tu jednu straumatizovanú takú osobu. Ja viem, môj prebač, že moja škodoradostná dušička si nemohla odpustiť túto poznámku. Takže už vieme, kto bude z vášho týmu klásť puk. Prečo máš traumu? Hovor o tej traume, hovor. Lebo ja som videla túto reláciu a videla som, ako to tam ľudia kladú. Áno. A ako im to zmenilo? Sice som si nikdy nemyslela, že tu niekedy budem, ale už vtedy som si rála, že pre Boha, ak by som tam bola, tak toto by bol... A koľkým ľuďom to zničilo život? Áno, je to tak. Ale pozor, Jozef, ty si vraj chodil na geografické olympiády. Trošku, no áno. Bolo to dosť dávno. Áno, a v čom si teda špecialista? Tak som lekár. OK. No, ale myslím si, keď si budem istý, tak vybehnem bez problémov. Keď si budeš istý, vybehneš, dobre. Budeme potrebovať taký rýchly zdravotnícky zásah z tvojej strany, Jozef, v prípade, že teda dokážete identifikovať názov tej obce, ktorú budeme hádať, je ukrytá v šiši písmenke. Navyše sú to také, že šiši písmenka odzadu. Ešte raz mi to povedz ústami. Šiši písmenka odzadu. Nejdem ti to vysvetľovať zbytočne, to pochopíš, keď to uvidíš. Je, dobre? No to je isté. No, za rozluštenie máte bod, za položenie ďalšie 3. Nech sa páči, tak toto vyzerá. Áno, Adel. Sečovce. Sečovce. To je východné Slovensko, to viem. Dobre. Kde sú? Na východe. Choďte vy dva. Ďalej ako to. A my to
Dobre. Môžem sa pozrieť? Ja myslím, že s tým môžete byť celkom spokojní. Je to na východe. Ja som spokojný. Ste šikovní, tak šikovní, že človek by vás chválil, iba do neba vychválil. Aký to bol pocit, Peťa? Hrozný. No povedz. Ale vieš, ale ako... trauma prekonaná. No? No počkaj, ešte nevieme výsledok. Počkaj, to tam pri Košiciach sú sa čo... Mne sa tiež zdá, že to je dosť nízko. No, možno, že je to až príliš na východe, ale čak uvidíme. No, overme si to. Máme na to spoľahlivé zdroje, ktoré to zistia. Ukážte, prosím, Sečovce. Jupi! Peťin, si vyliečená. Si vyliečená. Ale nie, som super. Počkaj, ty si povedal, že... Ty si povedal, že to bude odzadu a ja som myslel, že to bude naopak. A ja som si to myslel. Tie písmenka chodili. Áno. Ale keď som uvidela prvé písmeno E, tak som vedela, že to nebudú E, Elia, Elia, Šovce. No práve, že by mohli byť, no. Normálne šiši písmenka behajú zľava doprava a teraz išli správa doľava. No, to bolo celé. A ja som taký rád, že táto show okrem toho, že vás niečo naučí, že my aj lámeme bariéry a prekonávame psychické traumy. A tak, my pomáhame ľuďom. To je úžasné. Bolo to pod dozorom lekára. Tak to má byť. Preto predsa sme tak zostavovali ten tým. Jožko, ten mal pozore. Perfektné. Ďalšia obec je ukrytá v obrázkovom hlavolame. Zapojili sme umelú inteligenciu. Dali sme jej zadanie. Stres pre mňa. Stvárni obrázkovo názov tejto obce za rozluštenie 3 body tentokrát a za položenie ďalšie 3. Toto je ona. Je to Suchá nad Parnou. Presne! To je zápas, to je zápas. Poďte vy dvaje, vedľa Trnavy. Poďte spolu, poďte to vybrať. Aj keď som mal podozrenie, že tá horná je infra. Peťke sa to zapáčilo, Peťka sa tak vyliečila, že... Lebo to už sme boli skoro v Nitre. Ja už viem, čo budete mať doma v obývačke. Zrušíš koberec a urobíte takúto zelenú trávičku, celá rodina budete hrávať. Nie, Suchá nad Parnou je moje obľúbené miesto na Slovensku, takže... Lebo? Lebo mám odtiaľ rodinu. No, vidíš to. No, to môže pomôcť. Tak ďakujem aj umelej inteligencii. Dobre si to zvládla. Tentokrát to bolo... Suchá nad Parnou. A takto to sama umelá inteligencia vyhodnotila, že máme podobné zmýšľanie ako umelá inteligencia? Že cez sauny to zobrala? Úprimne? Nie, ste to zadali, že? Aj, no tak potom. Jasné, že jej musíme trošku pomôcť občas, no. Tak nie je ešte predsa len tak vyspelá. Ako my. Ako my. Ukážte nám Suchú nad Parnou, trafili sa. Dobre. A dobre si išla vyššie ešte. Dobre. Priatelia, inak to sme tu už dávno nemali. Ja. Že sme dvakrát kladli puk a dvakrát sme trafili. To je normálne možno, že historická udalosť. Lebo väčšinou sa zmierujeme s tým, že no, netrafili sme, nevadí. No tentokrát to dvakrát vyšlo tak, že bodový stav 24-44. Od narodení to ide dolu vodou, no? No, to som zvedavý teraz, že ako vám to pôjde, lebo úprimne, poprvýkrát sa musím priznať, že teda kapela bez debaty, hej? Mal názov skladby a to pritom tú kapelu poznám. Alebo prepáč, iba názov skladby, alebo že aj pesničku si úplne nepoznal? Lebo niekedy poznáš pesničku, ale názov je úplne iný. Možno, že podľa názvu to neviem identifikovať, hej, tú skladbu. No. Mm-hmm. Takže mi príde názov skladby podľa mňa ako taký, že náročné 2 body a názov kapely ľahučké 2 body. Dobre, Jozef, má ruku hore, stlačal. Horkyže slíže. No to sú tie 2 body, ktoré sú jednoduché. Počkaj, ja si spomeniem. Ako sa to volá? Čo chce? Daj si na to kľudne ešte 1, 2... Hotovo. 3. Viažeru kvíti, ale si bobule. Vieš čo? Ale áno. Ja vám to uznám, lebo toto je fakt ťažké. Viažeru kvíti, tak sa to presne volá. Áno. Super. Hej, tu si hlavne každý, kto chce, robí to, čo chce. Hej, keď máš dredy a z bundiky trčia frankovce. Správte dredy.
ty na tom mojom háre. Háre, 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 háre. Vždy bude nebo i bude slunce. Ja zeru vidí, ale si podle Betelo ví, že to je jediné, co mohu ísť. Pasole, bonduel, poslouchá týpís, vydredný bambule, a s každou vík. To je strašné. Jozef, prosím ťa, vyzeralo, že ty tú pesničku naozaj poznáš. Áno. Vedel by si nám, ako slovenčinárka, kedy si žiadala od nás urobiť rozbor tejto skladby, že o čom to vlastne teda je? No, sú to klasické horkyže, slíže, ktoré si robia srandu zo všetkého, takže by som tam aj nechal. Že nehľadajme hlbší význam, nie, hej? Ale aj tak ma v dedine, kde teda fungujem teraz, a myslím si, že teda počúvam rok, tak dostanem pozadku, že som nevidel celý názov poriadne. Ale veď vlastne pozadku? Ste to vedeli. To je taká dedinská tradícia. No, to je slušné, hej. Že pôjdeš k starostovi. Po česky po škrabu. Inak sa to zmenilo, tie zvyky na dedine. Mm-hmm. Lebo kedy si sa dávalo po papuli, teraz už pozadku. Lietka hamby. Ale 4 body sú vaše. Nech sa páči. To bola ale posledná skladba dnešného večera, priatelia. Ideme do finále. Vítajte vo finále. Dano, len pre informáciu, takto sa to robí. Len sa musíte dostať k tomu kolesu. Vy viete, ako to tu funguje. Kapitáni veľmi dobre vedia pre našich hostí. Mám 3 úlohy pre vás pripravené. Sú číselného charakteru, čiže hádať budete nejaký číselný údaj. Ten, kto má viac bodov, bude prvý typovať a potom ten druhý sa vyjadruje, či viac alebo menej. Všetko jasné? Tak poďme na ten spánok. Ja som tým začal vlastne. Dnešné Milujem Slovensko a povedal som, že tých 7,5 až 8 hodín je taký ideál, ktorý by sme mali spávať, aby sme sa cítili potom nasledujúci deň fit. Otázka znie veľmi jednoducho. Koľko percent obyvateľov Slovenska spí tých ideálnych 8 hodín? Takže 30-40% by som sa povedal. Čo, 40? Tajme menej. Až tak? 30, 30, 30. Ale oni dajú potom viac. 38, tiež 38. A to sa možno prestrelili. 38%. Čo? Takto rýchlo? Áno, lebo máme tu pána doktora. A dokonca, dokonca si to myslí aj túto pospolitý ľud, s ktorým sme sa ani neradili. A napriek tomu si to myslí. A napriek tomu sme sa zhodli. Povedali 38, vašich 30 sekúnd. Čiže si čo myslíte? Čo? Viac? Dobre, tak dajme viac. Takže my dve proti všetkým, no tak dajme viac. Takže viac? Dve proti svetu. No, koľko si povedal? Každý ti povie, že zle spí. Dobre, tak menej. Že Adela rozprávala. Tak dám na dámy. Viac. Takto si sa nechal zmanipulovať. Áno, áno, áno. A dobre si urobil. Takto ťa babi na mňa stiahli. Áno, tak akože verím, dievče, pozri sa. Ty si moderátorka, ty už to cítiš, ja už to kam ja smerujem, čo? Ja už to cítim, ten zvrat, ktorý tam ona bude. Ona ma tak vie prečítať, áno, to je perfektné. Áno, takto si sa nechal zmanipulovať. Dobre si urobil. Ale tak vám poviem, že excelentný tip. Boli ste, takmer ste trafili presnú hodnotu. Percent. Len o 3% viac ste dali. Ja som chcel 35. 35%. Dobre, dámy. Super. Že sme sa nehali, to je výborné. Dobre, ja spávam 9 hodín. No čo, Lika, ideš skúsiť ty šťastie? Skús. Koleso. Ja mám točiť? Ne, povedz. Alebo si Simonka, ty chceš ísť? Nie, Mika, ona má tú traumu z toho vybuchnutia, nech si to opraví. Áno. A čo, a treba veľa, hej? Silne skús, no akože silne, ideálne. Čo najsilnejšie dokáže. Opa! Ale silno, dobré. Dobre, super, silne zatočilo. Riadne sa zaprala. Nie! Nevadí!
Tak dobre. Nika. Nevadí, Nika. Podarilo sa nám jednu traumu rozlúsknuť. A aby to bolo vyvážené, jednu sme vytvorili. Jediná nula, no. A ešte sa to hýbe. Tebe to vybuchlo aj na kolenách, ten darček? Áno, áno. A potom vytočíš nulu, no. No. Do tretice možno, ale neviem, či to budeme riskovať, keby náhodou. To neviem, neviem, tak nejdem komentovať ani hodový stav, lebo však nič sa nezmenilo. Tieto objatia vôbec nedávajú človeku pocit, že sa nestala hrozná vec, vieš? Už keď ťa niekto začne objímať, tak si hovoríš, ty kokos, ja som to si fakt on je to chcel potvrdiť, on je to... Ale ona má šťastie v láske zase. Oh. Ale to máme aj my všetci, vieš, že ono to vlastne nejako... No, to, nič sa nedieje. No, neviem, čo sa deje. Ja mám aj v hre väčšinou šťastie. Fakt? Hej. No áno, ale... No, no. A ja vám to dokážem, keď pôjdem znova k úkolesu. Len či to dovolíte. Či sa dostaneme, no. No, dobré, a či sa dostanete. Ide druhá finálová úloha. Dobre, tak nech sa páči. Tu je príležitosť vytočiť si ďalšie body a zapojili sme teda... Alebo aj ne. Alebo aj nie. Zapojili sme našich divákov. Aj. Popravde, kto z vás má taký zlozvyk, že ešte pred zaspatím má v ruke ten mobil a ešte urobí, že... No dobre, už idem spať. Položíš ho potom na nočný stolík. Ruka hore. Popravde, pán doktor tiež... A ty, ktorý o tom hovoríš, že sa to nemá robiť, to robíš? Akurát sme sa o tom s Milanom bavili pred reláciou, že to prestal robiť a ja tiež som to prestal robiť, hej. Lebo cítim, že keď potom som na tom telefóne, tak aj horšie sa mi spí, aj mám horší spánok. Si presne meriam. V rámci novoročných predsavzatí som ano. Si dal, že mobil o 18.00 odkladám a chytím sa ho až ráno. Super, 18.00, to je super. Hej. Okay. Ty chodíš spánok. Ja som to urobila to? S jedlom a tiež to je dobré. No, dobre, lebo robia to ľudia, samozrejme, že to robia. No, a my sme sa pýtali našich divákov, ktorí sú tu okolo vás, koľký to tak naozaj robia. Takže koľko percent z našich divákov v štúdiu si večer pred zaspávaním pozerá sociálne siete? Ľudia skúsiť, že áno. Ja by som dala takých 70, by som dala 70. Ty tak. Daj 68, aby mohli ísť dole. Daj 68, aby mohli ísť dole a išli do rizika. Takže z našej domácnosti robia všetci dospelí, napríklad. 72. 72%. No, ale pekný typ. Ale náš poet tvrdí viac, to on má vždy pravdu. Viac? Máte, že viac pocit, hej? Ja by som povedal menej, ale... Ja, ale ináč aj ja, Milan, sorry, len zase ideme ale... proti prúdu, hej? Okay. Nepoučili ste sa. Áno, áno. Čiže, ty, čo dobre, my dávame na ten typ, čo ja predtým, čiže dámam. Asi viac hovoríte obidve vy dámy, hej? Dobre, psycho, čo hovoríte? Na mňa sa už nepozerajte. Tak, čo Milan, viac? Ja sa to držím túto ľudí, ktorí na tie telefóny pozerajú, takže viac. Tak dobre, tak dávame viac. Sú mladí. Viac? Mm-hmm. A vy čo? Ako to máte doma? Viac? No, keď sa tak na vás pozerám. 87,5%. Že podľa mňa nie, Simona, akože... pustíš ju znova. Ale jasné, no, to poci, musí. Poci. Nieka, tu už niekto zmenulý. Raz to zlomíš, uvidíš. Nie, možno koleso síce, ale naozaj ste to urobili. No, dobre. Či Milan chcel si s tým? Nie. Je tam aj 50-ka, tam je aj 25-ka, Nika, 20-ka, 15-ka. Aj nula. Takže... A je tam samozrejme aj tá nula. A je tam aj jednička. Klepu ruky z toho. Poď. To už by bolo normálne prekliatie. Akože na kocke zvyknem hodiť čestku, tak môžem aspoň hovoriť, že tu točím nuly. No, 10-0. No potom tam pribude stovka to ešte, to ti hovorím. Tam sú už dve nuly. No. Áno, áno, tak pripočítajme tých 10 bodov, takže Dano 34, Adol 48 v tejto chvíli. A áno, ešte nie je nič stratené, lebo tak ešte prichádza stovka na koleso, ale...
Je aj menej ako nula, predstav si. Aj keď v matematike sa to nezvykne tak vravieť, ale u nás áno. Aha. My máme smrtku totižto. To znamená, že ešte sa dá prísť do všetky nahraté body z dnešného večera a môže to skončiť aj úplne na nule. Ale verím, že sa to nestane. Ideme na tú tretiu úlohu a v tretej úlohe máme vždy finálového hostia. Spomeniete si na tie kartičky, tam som vám zadával všetky možné oblasti, v ktorých sa môže influencer realizovať a jedna tam nebola. Je taká veľmi pekná, dá sa to robiť aj veľmi populárnou formou. Nebol tam Boh. Čo tam nebol? Boh tam Boh. Ako influencer. Ja sa rozumiem. Áno, privítajte prosím sestru Lamiu. Môžeš po slovensku. Ahoj, vítaj, vítaj. Ahojte. Priatelia, toto je sestra Lamia, ktorá má svoj profil na Instagrame, aj na TikToku tuším a tak ďalej. No a ona sa venuje Bohu. Ale takým láskavým spôsobom však. Takým skôr, takým nie, že toto nerob, toto ti zakazujem, toto ti prikazujem, ale skôr takou formou ukážem ti, ako sa dá tešiť zo života. Boh tiež taký nie, ani ja som nie som taká, že proste... Boh nesúdi, tak nebudeš ani ty predsa, no to vôbec. To v žiadnom prípade. Presne tak. Možno premýšľate nad tým, že odkiaľ je to meno Lamia, odkiaľ to je teda? Fúha, no tak asi z Azerbajdžanu. Takže asi z Azerbajdžanu. A ako sa Lamia asi dostala z Azerbajdžanu na Slovensko? Prišla som letadlom, ale asi je dôvod. Dôvod je... No, hľadala som svoju životnú lásku. Mm-hmm. Bol to Boh. Je to Boh. A ty si ho našla na Slovensku? Musela som prísť na Slovensko, lebo sme nemali reholné sestry. Ty si myslíš, že tí ľudia, ktorí ťa sledujú na sociálnych sieťach, že aj vedia, že čo je vlastne náplňou tvojho života teda? Myslím si, že to ukazujem, ale stále sú otázky, lebo ja to chápem, že... Aké také, akože máš frajera, alebo tak? Áno, stále. Hej? Áno, je to otázka, že máš manžela? Nie. A frajera? Tiež nie. Alebo tak, čo taká otázka najlepšia je vždycky, že odkiaľ máš plat? Toto je asi najľúbenejšia otázka, odkiaľ máš peniaze. Dobre. Ale také to je zaujímavé, že stále na to odpovedám, ale otázky sa opakujú stále, lebo ja si fakt myslím, že ťažko uveriť ľuďom, prečo to tak není, alebo prečo to je inak, ako sú proste zvyknutí. Ale je asi dobre vysvetliť, že ty pracuješ, že vlastne reálne sestry pracujú. Z toho odtiaľ máš peniaze. Áno, veľmi dobre. Ja pracujem a odtiaľ mám peniaze. Lebo väčšina ľudia si myslí, že peniaze mám za to, že som reholná sestra. Uh-huh. Tak toto nefunguje. A ja by som si to myslel. Fakt? Úprimne. No, že dostaneš peniaze. No takže si súčasťou cirkvi, nie? Nie. Ja som súčasťou cirkvi, nie ale... Nie je to tak. Uh-huh. Nie, nemáme peniaze teda od cirkvi ani vlastne. Máme peniaze z toho, čo si zarobíme. A čo teda robíš? No ja pracujem v škole, na základnej škole. Pozdravujem. A som asistentka a učím telesnú halanovú. Telocvikárka. Tak preto tam máš ty toľko takých príspevkov zo športu. Áno, ty chodíš po horách, ty všelikde chodíš a máš rád. A ty tiež vlastne už teraz miluješ Slovensko, keď som sa tak pozeral. Áno, samozrejme, že milujem Slovensko, aj tu bývam už viac ako 12 rokov. Mm-hmm. Dobre, tak už vieme, ako zarábaš. A ako žiješ, prosím ťa? Ako bývajú reholné sestry? Bývate nejak spolu? Alebo... Áno. Napríklad, konkrétne, ja bývam teraz v Dubnici nad Váhom. Mm-hmm. Vlastne máme dom, taký poschodový, že na prízemí všetky sú priestory, že pre ľudí, pre mladých a my bývame hore a je nás tam 5 sestier. Každá máme svoju izbu, máme spoločnú jedálenku, kuchyňu a tak. Ešte ma jedna vec zaujíma, že ako vlastne človek teda dospie k tomu rozhodnutiu? Alebo kde ti chodili také nejaké otázky a potom, že ako dlhý je ten proces, kým sa to stane? Je to ťažká otázka. Uh-huh. Lebo záleží asi od človeka, od príbehu, lebo ja napríklad vôbec nie som v podstate z veriacej rodiny, takže som sa k tomu dostávala až takto. A to, že som vôbec nepoznala reholné sestry, že vôbec existujú. Tak to je pre mňa taký veľký zázrak, ako Boh si našiel cestu ku mne, ale som za to mega vďačná. Takže podľa mňa Boh si vie použiť presne na to, čo ten človek citlivý a prečo má otvorené srdce. Takže Boh ma povolal a som povedala, že idem na to, ale musela som absolvovať kopec vecí, už minimálne, že odpustiť celú rodinu, presťahovať sa sem. No a potom konkrétna príprava je o tom, že keď už si rozhodnutá, teda, že ideš, tak je príprava, ktorá trvá minimálne 4 roky uh-huh. a potom teda máš svoje prvé sľuby. A
už dostaneš oblečenie ako reholná sestra. Ale je to ešte, nie je to na celý život, ešte tak, je taká skúšobná doba. 4 roky nemám žiadne sľuby. Som len študentka, alebo pracujúca, alebo tak, ale spoznávam ten život reholných sestier. A keď už mám ten sľub, on je vlastne väčšinou na rok. Aby som ho vyskúšala, ako to je, ako nosiť závoj alebo sukňu a ako žiť cez sľuby. Dobre. V podstate človek zvonka nevie, či ty máš sľuby navždy, alebo len dočasne, lebo vyzeráme v podstate rovnako. Čiže ja som mala teraz väčšie sľuby, len v septembri. Takže už navždy. Takže teraz už je to navždy? Áno. Fíha. Ja by som chcel povedať, ja... Hoci som neveriaci, veľakrát si mi na TikToku vyskočila aj na Instagrame. Až perfektné videá, že vždy sa mi veľmi páči tá forma, ako to podávaš. A vždy som to dopozeral dokonca, akože veľmi dobrá práca za mňa. Ďakujem, to si vážim. A je vás veľa takýchto dievčat? Nehovor. Že čo bola otázka? Či ich veľa? Reholných sestier. Na Slovensku. Na Slovensku. Dosť. Koľko? Dobre, a už viac nič. Koľko je na Slovensku reholných sestier? A to je údaj z roku 2022. Ja neviem odpovedať, takže... Dobre. No, ja by som menej dala. 1500, aby sa nie ti potrápili. Vidíš, že sa strašne trápia zatiaľ. Tak vychádza im to. My musíme vždy dať ten konkrétny údaj. A oni... Čas vypršal, je neúprosný. 2500. Koľko? 2500. 2500. Okay. Viac alebo menej? Viac, samozrejme. No. Veľa. No, vo vašom rade je vás koľko? 85. Nechcem ťa skúšať. Teraz prídeš domov a budeš vyhrešená. No, ty ani nevieš, koľko nás je. Sestry, nemáš počítané teda. No ale tak plus minus 85, hej? V tolerancii. Dobre? Tolerancie 20. Celkovo, priatelia, je to 1853 sestry. Ale, predstav si. No, tak to znie ten údaj komplexný. Lamia, ďakujem pekne. A ja ďakujem pekne. Prajem ti všetko dobré. Dávaj si pozor na cestách. Všetko dobré. Ďakujem. Ahoj, to bola sestra Lamia. Uvidenia. No, tak to budete vy, kto máte šancu smrtku vykrútiť. Ja som rozmýšľal, či by sme nepovolali Niku z opatrného predsa len ešte raz skúsila, ale Denis, ty si chcel, že? Ja som chcel. Aha, pozri, ako sa teší. Pozor, Denis hovorí, že ho vytočí stovku alebo smrťka. Aha. U mňa to bude buď stovka alebo smrťka, nič medzi tým. No. Dohodnuté. Tak si vyber. Uzatvárame tipy. Smrťka. Kto si myslí, že stovka? Kto smrťka? To bude 30. A krúť. Také tam není. Zlé. Nevyzerá to zlé, je mi nechú. Česne. Nie všetko sa ti v živote podarí. No, zámerne vyšiel, ale bolo to naozaj veľmi tesné. Predstavte si, že by tá smrtka spadla, však by ste nám ani neverili, že sme to náhodou nezmanipulovali. Dnes večer teda s 34 bodmi končí Danov tým a 52 ich má Adel. Opäť sú dnes večer víťazmi. Som rád, že ste sa na nás dívali. Dnes tu bolo kopec zaujímavých ľudí a všeličo sme sa spoločne dozvedeli. Ak ste sa s nami aj zabavili, tak sme naozaj veľmi radi. Prajem pekný večer a vidíme sa na budúce. Dovidenia. Už vieš, čo myslím. Je to funky nálada. Funky nálada. Už vieš, čo myslím. Už vieš, čo myslím. Je to funky nálada. Funky nálada. Ja viem, čo myslíš. Je to funky nálada. Funky nálada. Funky nálada. Funky nálada. Ja viem, čo myslíš. Je to funky nálada. Funky nálada.